Pre mnohých patrí kniha k základnej dovolenkovej výbave, rovnako ako plavky či opaľovací krém. Aj tento rok si možno viacerí čitatelia pribalia na pláž niektorý z románov spisovateľky Andreji Rimovej. Zaujímavé je, že jej spisovateľská kariéra sa začala v zahraničí, konkrétne na Cypre, kde istý čas žila a pracovala. Na Cyprus som odišla ako študentka vysokej školy, ako bežne študenti chodia zarobiť si, privyrobiť si, zbierať zážitky. Ten Cyprus mi dával vlastne úplne iné impulzy. Úplne inak vyzeral deň na Cypre a inak vyzeral deň, keď som musela zvládať skúšky a chodiť na prednášky, pripravovať sa na štúdium. Cyprus mi dal slobodu. Dal mi krídla, dal mi zdroj inšpirácie, dal mi úplne perfektný základ pre taký ten štart. Andrea trávila na Cypre ako brigádnička každé prázdniny počas svojho vysokoškolského štúdia. Hoci po dlhých 10 až 12 hodinových zmenách prichádzala domov unavená, popri práci si stále nachádzala čas aj na písanie. Po ukončení štúdia sa rozhodla Slovensko vymeniť za Cyprus natrvalo. Aspoň vtedy sa to tak zdalo. Návrat na Slovensko som aj zvažovala, ale vždy u mňa vyhralo to more, tá bezstarostnosť. Ja som sa tam vlastne menila z dievčatka na ženu. Myslím si, že tam som aj autorsky skutočne začala rásť. Hoci život v zahraničí prináša množstvo nových zážitkov, má aj svoju odvrátenú stránku. Andrea postupne zistila, že Cyprus jej nedokáže nahradiť blízkosť rodiny a pocit domova. Život vonku je taká rozprávka a doma je realita. Ale ja už som bola vo veku, kedy už som chcela žiť realitu a konečne môžem povedať, že tú realitu žijem. O písaní kníh snívala od základnej školy. Dnes má Andrea na konte už 20 kníh a patrí medzi najúspešnejšie autorky svojho žánru. Na Slovensku asi ako spisovateľka milionárka nikdy nebudem. S tým som sa zmierila. Písanie krmí moju dušu, je moju peňaženku. Peniažky, ktoré na Slovensku zarobí bežný autor, sú príjemným spestrením života, ale vyžiť by sa z toho nedalo. Verím tomu, že knihami sa dá uživiť, ale k tomu vedú iné cestičky a určite vedú minimálne za hranice Slovenska. Verím, že v budúcnosti sa mi to podarí. Hoci písanie pre Andreu nepredstavuje hlavný zdroj príjmu, na financie sa pozerá zodpovedne. Myslí na nečakané výdavky aj na budúcnosť svojej dcéry. No a najväčšia životná investícia je čas, ktorý venujem rodine a potom čas, ktorý venujem plneniu svojich snov. Nie je to nič hmotné, ale je to niečo, čo ma robí živou, čo ma robí človekom, čo ma robí Andreou Rimovou.